Takže videla si tam další videa zase z Brawl Stars. To už je 4. part. A toto je... Budeme hrať za túto brawlerku, OK. Takže daj si solo shoulders. A tam máš brawlerov, keď chceš, vyber si. To je za questy, OK, ideme. A ty by si chcel tú sprejovú M-sku? Hej. Ona je dobrá, že? Hej. Už si niekedy videl na niekom. Či nie? Kámo, my nie sme spolu. Sme spolu? Ja som toto. Ježiš, ma to zbia. Máme... Sakra, poď. Bum! Zdrav. Ale bereš 1000 niečo HP. Ja som ho dal dobre dole, že? Som ho dal, aj ty si ho dal dole. Kámo. Táto, ona je strašne dobrá táto. Som získal hento. Poď sa! Oni ma zabijú. Kámo, ja tu získám cesty. Je tam go, takže si dávať na neho pozor. Nie, Aj počítač je tu. Kámo, tak toto bude ťažké. Kámo, poď. Dobre. Dali sme to, díky mne. Koľko som dal jaký vol? Ja som dal vyššie sílu. A ty si dal vyššie šabaky. Si dal vyššie síly. OK, ideme na to. Daj toto. Daj a daj toto, aby sme mohli zase. A potom sa ti ty questy doplňajú naspäť. Dávate ten sub, like. No a like. No dobre. Ideme na to. Zase. Takže iba ja tu mám rankedy hotové. Nikto tu je ani rankedy. Máme prvý. Máme druhý. Budeme mať tretí. Alebo tak štvrtý. Tretí máme. Štvrtý. Piatý. Tam ide niekto. Ona má veľa tých bodov. Yes, dal som. Ona má tých veľa powerov. Tu sú dvaja. Jeden má 7. Jeden má 2. To by sme mohli sundať, aby sme mali 2. To by sme mali... Kámo! 8. Musím dať... On má 5, ten Bull. On má 5. Yes, dal som, máme 8. On ma zabíja. Zdrav. Zdraví. Ona je strašne dobrá tá typka. Ale neviem, či ho zabije. Dobrý si, kámo. Oni sa zabijú naspäť. Poďte sem. Už budete aj tak mŕtvi, odkragujeme vás. Ja som ich odkragoval. A ja som jedného odkragoval. Nie sa 4 a ty 1. No, nevadí. To není odkragovanie. A musíš ďalšie questy splniť, aby si mohol mať tú M-sku. To si môžeš Kámo. A ja som tak dobrý, že? No dobrý si, kámo, začal si ich Brawl Stars. Dobrý si, Ja kámo. nezačínam, ja som mal. Poď, idem na toto. Ja viem, ja som videl tú typku. Tu je typek, tak ja ho nechaj... Nie, zabij ho radšej. Nezabíjaj ho, choď sa vyuječiť, oni ťa zabijú potom. Nevadí. Teraz to dám. Musím dať. Yes. Sakra. Ja som ti to hovoril, že sa ich... Ale všaká spočítal jedného. Z dvoch som dala ty 0. No ale dobre, ja som ako to skoro heto. Fakt, si podľa mňa noob. Není som, ja som najlepší Brawl Stars. Koľko máš Brawlers? No, malo. No nehovor, že ja som chcel Brawl Stars. Tak Ja som vyhral kolo Showride. Ja už som vyhral aj Megapik. a ja. To prase si hral aj ty? Áno. A rankedy si ešte nehral? Nie. To je ťažké. To nemôžeš hrať ešte. Tu máš pohárky na to. Ty kde sa Sakra, musím sa ísť vyhýlovať. Ja ich sundám. Ja mám prvú smrť. Som zdechol. Ja ho zabijem, bum. Ale chápeš, ja som On zdechol. je ľahký, vieš.
sú ľahkí brawlerovia toto. Lebo oni chcú svoju sumári vykonať. Hneď. Poď sa. Zabij ho, dobrý si, kamo. Zabij ho, áno. Ešte jeden power. Dal som. OK. Kamo, daj. To mám dať dole ja? Áno. Dobre, Dal ho už. Dal som. Dobre, si dobrý, kamo. 2 smrti, ale dobrý som zase. Je tu Gouták. Je tu Gouťak. Ja neznášam. Mňa zabili, lebo oni dávajú... Tu je robíš. Tam dávajú 3000 Oni dávajú vyššie HP, ten Gold dáva vyššie. Bum! Vypal! Robíš, nemôžeš to nechať tak. Zabij ho, rýchlo. Nemám jako, už. Sakra! To... Ťa zabijú. A dobre, kámo, dobre. Koľko máš, počkaj, questov? No, chceš to ešte dokončiť, a budeš mať EMS. Ešte furt natáčaš. Aha. Úzka je fakt dobrá. Ale že ja mám dobrého brawlera. Áno, že každý ho chváli, že je dobrý. Kamo. Ideme na nej. Poď. Kde sú? Nemôžeš ešte potom. Choďte do tých brawlerov. No. Ja idem sa rozbieť česky, okej? Už máme 4 a 5. Hej, tu sú silní. Pomoc. Kde si? Dobre, ma nezabíja. Tu je El Primo, to rýchlo musím zabiť. Ten je silný. El Primo je zlý. Bum, dal som ho. Okej, dobrý si, kamo. El Prima. Ja idem za tebou, už tu som. Dobre, už Máme musíš. 8 powerov, máme 8. Kde sú ostatní? Schovaní. Sa nás boja. Počkaj, tam bola tá princezna, čo mám aj ja. Oni ju zabili. Tu je medveď. Tu musí byť niekde Nita tu musí byť. A Poko, Nita a Poko tu je. Takže dávaj si pozor. Yes. Nita a Poko tu je. Nita a To Poko. mám brawlera. Ja viem. Kamo, daj ho rýchlo. Musíme ho dať. Šútim ho. Ako som ho došil. Musím sa vyhýlovať. A kde je tá Nita? Nitička. Medvedička. Nechaj mi ten kill, prosím, ja ho chcem zabiť. Nitička. Vidíš kill? Ja zabijem to. Kámo, tu je. Ja ho zabijem, počkaj. Ja ho zabijem. Nie. Ja zabijem. Si ukáž, koľko máš questov? Ty máš plné questy, tak dobre, môžeš ísť. Yes. Rare. Mythic! Epic, čo som získal? Spray na to. To nemáš ešte toho brawlera, ale môžeš. Wow. Máš tu spreje. A ty tu máš? Áno. Ja mám strašne veľa sprejov. A ja mám iba hento Epic. A ja mám... Poď si pozrieť do tohoto. Aby si to mal mať hento už. Asi to je... Kredit. Máš ho. Ty ho máš. Ješ, nového brawlera. A ja ho mám tu. A super rare. Nie, to je modrý. Daj si toho, alebo koho chceš. Toho, alebo toho. Toho robota. Nie, ty nemaj kami. Tak chceš toho robota, keď si jdeš. Epic. Rare alebo epic. Otváraj to tu, ukáž. Ďalší, ukáž. Tam je. No, niečo je takého zácno, ale okej. Lepšie než nič. No, ukáž, čo to máš. Dalšie kredity. Epic? Teba vypadajú epiky. Nič ti z toho nepadá zase tak. 10! Gemov, no. A to si mohol kúpiť len toho brawlera. Ďalší tento tu. Iba rare. A ja mám tu stále drop. Pozri. A to je Super rare. Ja nemám iba hento. Tento zelený.
1100. 1100. Počkej, pojď se pozrieť do pohárkov. A ty tam budeš mať koľko? A ty tam budeš mať ty krví. Tu máš na toho brovera. Tam ideš, na toho. To máš teraz ty? Nie, na tohoto. Alebo chceš dynamajka, je to? Ten dynamajk, on hádže bomby. A tam si daj tohoto. Tak dobre, poďme hrať ešte. Počkaj. Poďme šútiť. To... Daj si novú browerku. Ja si dám dynamajka, ok? To je tento, vidíš, dynamajk. Toto je ten dynamajk, vidíš? Pozri, tak to vypadá. Ten dynamajk. Ten tvý. Alebo by som si dal, mohol by som si dať nejakého... No poj. Ja si dám šelinu. Môžeš dať šelinu Helinu? Ja si dám šeli Helinu. Ja som ready. A ja? Ja dám šelinu Helinu. Šelina Helina je fakt dobrá. Jo, ty máš túto tú šelinu. Ale skin na ňu. Pozri. Ja aj takú, že čo táto robí. A menej damage dáva, to má hneva. Koľko? No menej. No viac Tam je čela, dáme si. Ja, táto je, no, to je Bobo. Tu je Bobo. Sakra. Neboj sa, ja to tu bránim, Braň to tam rýchlo. Kamo? Môžete si spraviť. Nie. Kamo, nemám mal... HP už. Kamo. Poďme ešte raz. No ok. Poď rýchlo. Počkaj, teraz vypnem na